Pôsobíme v meste Zvolen pre región okresov Detva, Krupina a Zvolen a vlastne usmerňujeme všetky knižnice v kraji. Sme verejnou knižnicou, takže sme dostupní pre všetky vekové kategórie od narodenia až po vlastne koniec života. Všetky tieto vekové kategórie sa snažíme osloviť svojimi aktivitami. To znamená, že nie len klasickými knižničnými službami, ale ponúkame aj služby, ktoré oslovujú aj generácie, ktoré sú stredoškolákmi alebo vysokoškolákmi. Snažíme sa osloviť aj maličké deti, ale aj seniorov. To znamená, že naozaj pôsobiť pre všetky komunity v našom meste. Nachádzame sa v oddelení spoločenských vied, kde sa nachádza nové laboratórium, ktoré bolo vytvorené vďaka spolupráci s Centrom vedecko-technických informácií. Toto laboratórium sa volá Smart Lab. Je to inteligentné laboratórium, v ktorom sa nachádzajú rôzne technológie, ktoré sú novinkami v súčasnosti a nie sú ani súčasťou bežnou domácnosti. A preto sme veľmi radi, že takéto laboratórium vzniklo aj v našej knižnici a vlastne používatelia našej knižnice môžu využívať technológie, ako je napríklad termolís, ako sú ozoboty, mikrobity, môžu si tu vyrábať svoje trička s vlastnou potlačou, môžu si skladať Lego a vytvárať si vlastných robotov, učiť sa programovať. Takže rôzne cieľové skupiny sa tu vedia vzdelávať a naozaj od najmenších až po seniorov sa vedia stretnúť s výdobytkami súčasnej doby. Naša činnosť je tak bohatá a spája sa v nej tak veľa činností, že sa ťažko dá merať ten dopad, ale my ho meriame hlavne tou spokojnosťou tých našich používateľov, ktorí využijú naše služby, ktoré sú rôznorodé. Tie služby sú od rôznych aktivít, ktoré ponúkame, ako sú nielen literárne besedy, ale rôzne workshopy, ako sú rôzne kurzy, školenia. Čiže snažíme sa ich vzdelávať a naozaj oslovujeme všetky skupiny vekové. Našou najväčšou výzvou je, aby sme obhájili to svoje postavenie tej knižnice v súčasnosti, lebo mnohí si hovoria, na čo sú nám knižnice. Ale dnes už knižnica nie je tou knižnicou, ako bývala dakedy. Je to komunitné centrum, kde sa ľudia stretávajú, kde trávia voľný čas, kde sa môžu vzdelávať, kde môžu rásť, ale kde si môžu len tak prísť poleňošiť, alebo prísť oddychnúť, alebo keď idú okolo, len stráviť ten čas, možno užitočne, možno motivačne, možno sám, možno v spoločnosti ďalších. Preto aj robíme také aktivity, aby sme všetky tieto aspekty nejako vedeli dať dokopy a naozaj oslovovať čo najširšiu skupinu ľudí. Naším cieľom je, aby sme mali spokojných používateľov a aby sme si ich vedeli udržať, ale aj oslovovať ďalších. Takže sa snažíme naozaj vytvárať všetky aktivity a všetky svoje činnosti, ktoré vlastne oslovujú deti od narodenia až po teda tú starobu. Pri rozvoji aktivít nám pomáha vlastne partnerstvo s ďalšími inštitúciami. Pomáha nám, a najviac by nám pomáhalo lepšie financovanie, aby sme mohli mať širšiu ponuku, ale aj možno väčšia propagácia, aby tí ľudia vedeli, ako sa tá knižnica zmenila, ako sa dá do nej ísť a prečo je pre nich dôležitá. Takže toto sú také veci, ktoré sa snažíme nejako naplňať a veríme, že do budúcnosti aj budeme vedieť. Tak inovatívny aspekt vzdelávaní v našej knižnici považujeme prepájanie vlastne moderných technológií so staršou generáciou. Realizujeme napríklad počítačové kurzy pre seniorov, ktoré sú vďaka obľube už rozdelené na 2 moduly, a to pre začiatočníkov aj pokročilých. Vlastne máme takú silnú komunitu seniorov, ktorí k nám veľmi radi chodia. Najprv bol teda iba začiatočnícky kurz, veľmi si to obľúbili. A preto sme teda spravili aj kurz pre pokročilých. A je to pre nich veľmi zaujímavé z toho aspektu, že v knižnici vlastne vyhľadávajú nielen teda vzdelávanie, ale aj nejaké to komunitné centrum, kde sa stretávajú a má to teda aj ten sociálny aspekt. Ďalej máme Smart Lab, v ktorom sa teraz nachádzame, ktorý je otvorený vlastne každý piatok od 14. do 18.
pre širokú verejnosť. Čiže je to vlastne také ako keby bezpečný priestor pre ľudí, ktorí sem prídu, či už pre jednotlivcov, alebo pre viacej skupín, kde môžu zmysluplne tráviť čas, vzdelávať sa a je to pre nich také príjemné prostredie. Tak keď som hovorila o tých počítačových kurzoch, tak nie len to nadšenie, ktoré vlastne dostávame od tých seniorov, je také pre nás veľmi vďačné, ale napríklad sa venujeme v tom základnom kurze posielaniu e-mailov a nedávame samozrejme žiadne domáce úlohy, ale hoci kedy nám večer príde mail teda od účastníkov, ktorí si to skúšajú a vidíme, že je to pre nich veľmi dôležité, pretože nielen, že sa vzdelávajú, spolu sa spriatelia a tvoria sa tam nejaké takéto väzby, ale aj pomáha im to vlastne v takej sebestačnosti a tým pádom to buduje trochu ich sebadôveru. Že napríklad páni niektorí, ktorí prídu, tak sú niekedy demotivovaní, pretože majú problém napríklad pracovať s myšou. Ale na konci vlastne toho cyklu, ktorý máme, vidia tie pokroky a sú z toho nesmierne šťastní a my tiež. Boli by sme radi, keby knižnica bola teda naďalej tým komunitným centrom, ako je aj v súčasnosti, ale radi by sme sa zamerali aj na vzdelávanie napríklad viac dospelých našich používateľov, možno seniorov. V súčasnosti pripravujeme pre nich nie len aktivity v rámci Smart Labu, ale aj teda kurzy počítačové, tréningy pamäte, vzdelávame ich v rámci bezpečnosti, vzdelávame ich v rámci ďalších aktivít a boli by sme radi, aby teda dospelí a teda aj v tom seniorskom veku boli naďalej našimi čitateľmi, našimi používateľmi a boli sme pre nich príjemným miestom, kde budú tráviť svoj voľný čas.